ten Belgičan, neskutočne. Včera sme ich stretili, nie? Hello. Hello! How are you? Ty vole to. Ja som rád, my machli pred západňákmi, čo? Áno. Voláme svojim európskym bratom. Bohatým. Toto by stálo za snímočku, keď sa ti chce. Toto ja som ich filmoval aj áno, toto. Áno. Tú akciu záchrany som. Áno? Na video? Na video? Nie, iba fotky. Jak som toto dalo drze ich, tak si... Víš, to je krásny vodopád. No. Super. Ženská na to nahovorí, keď to hovorí. Ty ale veľa chodí takto, akože v páre, no. Ťažší život. Áno, presne tak, ale objektívne ženský organizmus slabší. Môže to byť niekedy aj naopak, ale... Ale nie, na tú konštrukciu ženskú, vieš, takáto obrovská záťaž to moc není, no. Ale tak ona je zrejme výnimka. No, no vieš. Taký koncert kameň asi viacej doprava. No, to malo byť v pohode. Nevyhodili aj môj batok medzi svoje veci. Mňa to ani nenapadlo, pozrieť, ona mi to podávala. Tak na dobe. Nie, ty si. Čo tam? Ty, ja som to bral, myslím, skoro všetko. Snáď by som si to všimol, no. Čo to? Jako netvrdím, že som to ma napadlo kontrolovať, ale... Ale hľadám, že mi to vypadlo. A bolo to... Poď. Lebo... Také čierne kamene. No, ale jak sa to mení neuveriteľne. To majú mostík dokonca, není možné. Malý výhľad. Počkaj, preď. No, ale máš klapky. Neboli dobre. Zad nejaké uhly, ale to čierne. No. No. Uha. Musíme ten kameň zhodiť, ne? Čože? Ten kameň musíme zhodiť, ne? Ja myslím, že no. Vieš? To nezhodíme, To je človeka. čerstvý. Pozri na snehu. Je to čerstvie. Nové, ne? No, neviem. Nové. A Počúvajte. môžem manuálne. Môže pasmatrieť na koleso? Prežiadame to? Nie je to úzke? Ja neviem, možno, že nákup to vyjde. Možno? Можно. Možno? Možno. Môžeš. Možno? Áno, poď. Можно. Все. Хорошо? Хорошо.
Čo je tam? Dobrý vodopád. To sú tmavé, ale... Tak to sa nedá nič robiť, no. Máš to na tom IA? Máš, dobre, to máš.